Čo tu je na druhej strane? Veľkú tarko možno? Skúsim sa pozrieť. Mŕtvý hráč. Bol po tebe, hej? Hej. Si po... Wish you a Merry Christmas. Trekaj, puta. Pozriem, či sú dvere otvorené. Nie, zavreté. Na novom konstrukciu ešte treba. Ja viem, preto idem hore. 338. Woo! Tak to. Nie. Tu bol chán, celú dobu. Okej. Trafil jednu 338, ale nedostal do hrude. Takže podľa mňa to vydržal. Nechci ho vylúdiť toho môjho typka, ne? Chôdza pri mne? Ja nie. A kde? Typek predo mnou. Kde, hore? Jo. Dvaja, si tam. Dvaja tam si.
Cukier. Idę po słowę głowę. I dole. Obydwa? Dwa, obydwa dole. Okej. Okay. A minus? Nie, okej. Okay. Od nas, nie? Oczywiście. Czy? Trafia cię, czy nie? Nie. Ale strzela po ciebie? Nie widzimy, oni też po mnie nie. Ale przy walku, przy snapie wyrał się. Zabił sam da typka na mostie. Okej. Okay. A ďalší typek pod mostom. Pohol by som sa stále Dominik. Vieš, kde to prišlo? A nerozumie, jak neumrel. A pôjdem môjho vzak pesič? Nie, môžeš bežať zľava. On bežal za kolmi. Ale ten, ten most si myslel, okej. Okay. Zústime sa tam, odkiaľ sme prišli. Lazi sa k tomu telu, okej. Okay. No, na moste toto? Je mŕtvej. OK. Čiže 2 minus, hej? Hej. Si skak? Jo, ja, okej. Okay. Beh pri mne? Nie, nie. Áno. Za červeným. Hej, bežím. Dva ja myslím. Idem ku kolmému, ku dverom. Mám ísť vonku? Dva ja. Preskočil. Traja. Počkej. Idem streľať. Jeden minus. Dvaja minus, traja minus. OK, nice. Si zabil toho s Pilgrimom, Dominik? Hej, hej, hej. Je dobre, bo akurát som tam mal tyčku, som ani nemohol zamieriť. Aha, nie, ale tú prvú som mal M62, okej. Okay. Čo ty? Teraz som počul. Dnes asi ty? Tak nie? Po skvôli ste vás, tak pri preletenom lete. Alebo na garáži? Pri garážach. Na vlaku. Na vlaku? Na vlaku, na vlaku, pozri. Máš pravdu! Oni sú tam dvaja! Čakaj. Obidva mŕtve. A ja, že čo, nikoho nevidíme, o ničom kempia celú dobu čuraci. Bože. Si bol vo vlaku pri tom betóne, Dominik. Vidím ho. Nevieme, kde je mŕtvy. Nevieme, kde je... No, OK. Skúsime. Je dole.
Nice. Vlastne prišiel GR alebo... ZR. Tak, tak, tak. Suez sa volá. No, no, to dobro. Áno, áno, áno. A toto keď uvidíš, že ja som chalana zabil, ten nevie, čo sa stalo.